Down syndrom klub v Snine pôsobí už 10 rokov. Pri príležitosti výročia jeho založenia sa stretli v priestoroch Centra voľného času na Kukučinovej ulici jeho členovia i priaznivci. V tento slávnostný deň 21. marca si tie spoločne pripomenuli Svetový deň Downovho syndrómu. Program bol taký svieži, dýchal životom a úsmevom. Bolo to cítiť, že je to spontánne a z tých detí vychádza radosť, a ktorú oni vlastne prenášajú do obecenstva. Voláme ich slniečka, pretože celý ten dnešný program takmer hodinu a pol bol naozaj o slniečkách, pretože úsmev z tvári nám neschádzal. Bol nádherný. Perfektní boli chlapci a aj dievčatá, všetci úplne nádhera. No bol nádherný, no sme tu poprvýkrát, sme od Bardejova, no a sa nám páčilo to, no. Volám sa Nika Tofiková. Sme tu pasilo. Spokojní boli hostia i organizátori podujatia. Priznávame, že skúšali sme divadielko, skúšali sme čísla do programu 1000-krát, možno 1 000 000-krát, ale oplatilo sa, všetci prítomní boli nadšení a nám sa hrnuli slzy do očí. Aj ďalšie roky sa budeme venovať práci s týmito deťmi. Budeme robiť všetko, čo sa bude dať, aby sme hlavne ich rodičov vytiahli z ulity, ktorej sa niektorí schovávajú. Ich tvrdá práca a dlhodobé úsilie si rozhodne zaslúži úprimné poďakovanie. Ja som veľmi vďačný spoločnosti Downovho syndrómu, že teda už 10 rokov v Snine robia túto činnosť a starajú sa o tie deti. Možno, že tá činnosť je chválihodná práve z toho dôvodu, že mnohí tí rodičia by dnes boli uzavretí doma vo svojich obývačkách v 4 múroch a možno, že ten úsmev na tvári by nemali. Verím tomu teda, že v Snine s týmito ľuďmi, ktorí túto spoločnosť teda založili, ďalšie roky teda to takto vydrží. Práca s deťmi s mentálnym postihnutím, ale celkovo s deťmi s Downovým syndromom je náročná. Musíte im venovať celé srdce, celú hlavu, celé telo, celé fyzično. Ja by som ale napriek tomu chcela povedať, že práca stojí za to. A určite by som vyzvala všetkých rodičov, ktorí s týmito deťmi ešte nikde nechodievajú. Myslia si, že iba ich stretol takýto údel. Nechodia do komunitky deti s Downovým syndromom, aby si to premysleli, pretože aj naše deti dokážu strašne veľa, dokážu svojich rodičov rozplakať, dokážu podať maximálne výkony, dokážu byť slniečka, ktoré zahrajú pri duši. Slávnostné poobedie dýchalo priateľskou atmosférou. Prítomní ocenili program účinkujúcich detí zo Sniny, Humenného i Košíc, ktorý dojal i rozosmial zároveň. Nechýbalo chutné občerstvenie, dobrá nálada i príjemní a otvorení ľudia. Máme už 27-ročnú dcerku, tak už žijeme s tým dlho. Do začiatku to bolo ťažké a už teraz musíme žiť ďalej a ísť ďalej. Sme si na to zvykli, no. Je súčasť nášho života. Ďalšie svoje úprimné slova venovali všetkým tým, ktorí majú tiež v rodinách takéto slniečka. Pevné nervy, lásku tým deťom, vieru v Boha a tak si myslím, že také dieťa v rodine je taká súdržnosť tých všetkých detí. Máme ešte 3 synov ženatých, čo už oni majú 12-13 ročné deti, 6 vnúčat máme, že majú ju radi, teta Maňa. Ona je pre nich všetkých teta Maňa. Ona je taká, každého vystíska, vyobíma. Zdravé deti to nevedia. Pre televíziu Zemplín Iveta Buraľová.